Janku Cigánikovú, chcete sa ku nám pohnúť? Nech sa páči a vieme ešte jeden mikrofón, vieme. Tak zatiaľ pána Lednického poprosíme, aby vám požičal mikrofón, kým nám príde ďalší. Základná otázka bola taká výkopová, že či je slovenské zdravotníctvo dostatočne financované a snažíme sa rozoberať túto otázku teda z viacerých pohľadov. Tak vaša základná odpoveď a vítajte a ďakujem, že ste prišli. Naša základná otázka je, kto platí pokuty za rýchlosť, keď ste mi zavolali na poslednú chvíľu. Budete platiť? Veľmi uvidíme. Mám pocit, že ste tu takých 7 minút skôr, ako ste avizovali. No, či máme dosť peňazí, no ja vám na to rada odpoviem, ale musíte mi dať, že čo je cieľ. Lebo to je základná otázka. Teda, ak je cieľ nakúpiť všetko všetkým, nie, nemáme a nikdy nebudeme dať aj jedno, koľko do toho dáme. Ak je cieľom pokryť terajší nárok pacienta, čo vlastne je, aby sa pohodlní cítili politici, tak sa hovorí, že všetko zadarmo, na to nemáme, lebo taký tiež neexistuje. Ale keď si povieme, že ten nárok obmedzíme na tie zdroje, ktoré máme a povieme si, že v 21. storočí nenecháme umierať deti preto, lebo teda máme drahé lieky, ale zároveň si povieme, že nemusíme úplne každému, napríklad aj politikom alebo ľuďom, ktorí jednoducho majú zdroje, platiť lieky za 50 centov, tak keď dokážeme urobiť tieto opatrenia, tak stále máme dosť zdrojov. Je to o tom, akým spôsobom sa budú tie zdroje manažovať a prerozdeľovať a teda prerozdeľujú sa úplne hrozným spôsobom, ale teda nemáme dosť peňazí, ale nie kvôli samotným zdrojom, ale kvôli tým nemožným ľuďom, čo to roky riadia. No treba voliť Sasku, no. To je riešenie. Ja si dovolím jednu organizačnú poznámku. Vidím, že nám zatiaľ nenabiehajú otázky zo slajda. Podľa mňa nejaké už aj prišli, ale minule nám meškali asi pol hodinku, takže chcem vám povedať technikom, že zatiaľ tu žiadne nevidíme, tak skúsme to sprevádzkovať, aby sa nám tam čo najrýchlejšie objavili. A budeme určite rozoberať napríklad aj, čo má byť v nejakom základnom nároku a aká má byť spoluúčasť pacienta. Ale poďme na, myslím, že jednu z najaktuálnejších tém, a to je dofinancovanie ambulantného sektora. My zajtra sa budeme baviť aj s pánom Palkovičom cez videohovor, ako toto chce vlastne vyriešiť, lebo naozaj vám, pani Pekačíková, to bude padať na hlavu. Takže ako vidíte tú situáciu a čo podľa vás treba robiť? Každopádne áno, správne ste povedali, nám to bude vúckam padať na hlavu. A keďže nás sa síce bude týkať zmena politická, ale vúcky majú už pánov ďalšie obdobie, takže čo sa týka tejto politické asi moc nie. Ale už teraz je ten systém, ako som sa vrátim k tomu, nedobre nastavený. To znamená, že buď sa ideme baviť o tom, že teda nastavíme spoluúčasť pacienta, povedzme im to verejne, povedzme to pacientom, povedzme to poskytovateľom a musíme zregulovať, za čo budú môcť vyberať poplatky. Aby som potom ja na vúcke nemusela riešiť, že keď zaklope pacient a sťažuje sa, že mu vyberajú poplatky, tak aby som ja vedela potom povedať, áno, je to oprávnený, nie je to oprávnený. V prvom rade ešte nemáme definované to, čo je v našom štáte štandard, čo je náš štandard, čo lekár môže a nemôže, je síce niekde definované v legislatíve, ale nie je to tak explicitne povedané. Rozumiem, tieto koncepčné veci určite poďme riešiť, ale poďme sa porozprávať o tom, čo urobiť, aby od apríla naozaj fungovali ambulantné sektory. Ešte áno, k tým ambulanciám. Samozrejme, že vnímam aj to, že ako ambulancia, kde si de facto nemá nárok zvýšiť cenu za ten, alebo respektíve žiadať by si mohlo v zdravotnej poisťovne za... Keby tam nebol pán Palkovič, ale zajtra by tam vymenovali vás, čo by ste s tým urobili, s touto situáciou? Ja iba chcem povedať, že nebude to padať na hlavu vúcka. Pani Cigániková? Tak, neviem, či vyriešený, ale je pravda, že prísľub bol. Keď si spomeniete, bolo to pri rokovaniach o rozpočte, kde bolo to teda našou podmienkou, konkrétne mojou, že má ísť dosť peňazí, alebo teda tam bolo aj vyšší sektor. A toto bolo prislúbené, ale realita rozpočtu bola potom nakoniec trošku iná a ja neviem, nejaká prevencia, nejaké objednávanie na termín, nejaký manažment, nejaké výsledky v určitých diagnózach dostanete na poslednej minuloročnej schôdzi. Je mi veľmi ľúto, že to... Lednický, máte chuť k tomu niečo dodať? Ja by som len odsúhlasil, že tu už sa nedá nič iné robiť, len... Ešte navážem na to, že povedal, že sa nedá tu plánovať. V podstate, ak sa tu hovoríme o nejakých jednorázových, o týchto jednorázových akciách, ktoré zase... Keď už sme načali ambulantný sektor, tak poďme podľa mňa hovoriť aj o nedostatku lekárov v ňom. K
K tomu sa myslím, vy môžete pomerne efektívne vyjadriť, ako to vás zasahuje v nemocniciach to, že naozaj nám ubúdajú v niektorých sektoroch naozaj silné ročníky starších lekárov. Ako sa to prejavuje u vás? My osobne, teda, alebo naša... Zrejme som nepoložil presne tú otázku. Mne ide o to, že v prípade, že chýbajú ambulantní lekári po regióne, tak tí pacienti prichádzajú do nemocníc. Jedna vec je dlhodobý nedostatok špecialistov. Druhá vec je, že či sme si vlastne neskomplikovali život tým, že akým spôsobom sme riešili situáciu v nemocniciach a ako sme popri tom zanedbali ambulantný sektor. Je to tak? Určite áno. Pani Pekačíková. Samozrejme dlhodobo, minimálne 20 rokov sa o to niekto postaral, aby to takto skončilo, pretože ja to vidím minimálne aj s Prešovským krajom, keďže vidím tú kolegyňu asi tak najpálčivejšie. Nikto sa systematicky tomu nevenuje pravidlá, ktoré musia začať fungovať. A je mi ľúto, že niekto sa nedostane na miesto do lokality veľkého mesta, kde by chcel žiť každý mladý lekár a fungovať, ale musíme si uvedomiť, že jasné, že kardiológa nebudeme mať najmä. Ste chceli reagovať. Dokončíme hneď ten ambulantný sektor, ale vidím, že tam máme aj otázku, ktorá v podstate nadviazala na tú úplne prvú. Takže poprosím vás krátko všetkých vás piatich. Myslíte si, že ten balík peňazí je rozdelený medzi poskytovateľov, jednotlivé druhý nemocníc, svazy, spravodlivo? Začnem vami. Treba povedať nie, keď mi platí málo, tak Trošičku skracovať tie odpovede, aby sme sa pri tých otázkach dozvedeli názory všetkých vás piatich, lebo je veľmi zaujímavé vidieť celý ten diapazón názorov. Pán Lednický, nech sa páči. Brilantní rečníci a veľmi dobre sa počúvate, ale bolo by dobre, keby sme stihli čo najviac tých otázok zodpovedať a prebrali maximum toho, čo sa dá. Pani Dolinková, vy to určite zvládnete, nech sa páči. Jasné, chcela som hodne starostlivosti ako takej. A ja budem tiež konkrétna otázka, či je to spravodlivo prerozdelené, určite nie je, lebo však nie je asi. Nemocnice už minimálne 2 roky po sebe v Žilinskom kraji nepotrebovali odloženie. Počúvame reakciu. Dokončíme teda ten ambulantný sektor. Vy ste už spomínali, že nemocnice budú vytvárať teda ambulancie vo svojich budovách a vo svojich priestoroch. Nie je to také škrabanie sa pravou rukou za ľavým uchom? Pani Pekačíková. Určite máme tie problémy v regiónoch, definujeme, že okresy nemajú bazálnu starostlivosť. Dokončíme toto kolo otázkou a skúsme byť čo najkonkrétnejší. Čo sa dá urobiť v najbližších mesiacoch s tou akutnou situáciou, ktorú teda máme v ambulantnom sektore a čo musíme teda robiť v ráde najbližších 5-6 rokov, kedy vieme vychovať ako tak lekárov. Kto chce začať? Nech sa páči. Čo sa týka teda najbližších mesiacov, tam nie je o čom, tam sa jednoducho bude musieť splniť ten sľub a dofinancovať ten sektor, pretože inak tu budeme mať problém nielen za... To kolo otázkou a skúsme byť čo najkonkrétnejší. Čo sa dá urobiť v najbližších mesiacoch s tou akutnou situáciou, ktorú teda máme v ambulantnom sektore a čo musíme teda robiť v ráde najbližších 5-6 rokov, kedy vieme vychovať ako tak lekárov. Kto chce začať? Nech sa páči. Čo sa týka teda najbližších mesiacov, tam nie je o čom, tam sa jednoducho bude musieť splniť ten sľub a dofinancovať ten sektor, pretože inak tu budeme mať... Tomu, že čisto organizačne ja tu vidím veľa zaujímavých tvári zo zdravotníckeho sektora a my máme dobrú skúsenosť z okon toľku, že naozaj môžu aj ľudia z publika položiť otázku, takže keď bude mať niekto chuť položiť veľmi priamo otázku, tak nech sa páči, požičiame vám mikrofón a pán Lednický, nech sa páči. A čo je ich nesmierne dôležité? Ako? Skúsme to pomenovať. Nech sa páči. Za mňa dofinancovať určite do konca roku, nie na 3. Nech sa chcete ešte niečo dodať? Samozrejme, keď tých lekárov nemáme, tak ich tam nemôžeme poslať, ale skúšajú sa rôzne programy, ako dostať do konkrétnych obcí alebo menších okresných miest konkrétnych špecialistov. Kto to robí z vášho pohľadu dobre? Kde sa treba inšpirovať? V ktorom regióne? V Holandsku, v regióne Holandsko sa to kompetencií smerom nadol, až od lekára až po nezdravotnícky personál, ktorý môže vypomôcť. Toto by ešte mohlo potom veľmi pomôcť tomu personálu, čo hovoria kolegovia. Hornej Dolnej, ďakujem. Hornej Dolnej. Holandsko treba povedať, že má trošku iné cesty a dá sa napríklad lepšie odviezť deti do nejakej škôlky a školy, čiže je otázne, že či naozaj peniaze stačí. Pani Dolinková? Ja som chcela povedať iba, že v prvom rade by to mal robiť štát. Samozrejme, že urobiť novú sieť, minimálne. Ale aj to dotuje, nie? No, Áno. a sme Treba povedať, že ten kraj bol do toho naozaj dotlačený, keďže situácia tam na juhu bola naozaj najhoršia vlastne v rámci celého Slovenska. Že sme konečne von z Bratislavy. Ale ak to majú robiť potom župy, tak potom aj štát na to musí vyčleniť peniaze.
To ide ruka v ruke, samozrejme. Pani Dáva 350 eur na rok na vzdelávanie. No súhlasíš, nie? Nesúhlasíš? Ja hovorím, že to má zaplatiť, aby to chceli robiť všetci. A ja Nie, má byť tá ambulancia v tej niektorej, v tej, ako keby, z tej obce. Ma nechaj hovoriť, chcem ťa pochváliť, aby sa nechválila. Kraj mal vlastne optimalizáciu siete nemocníc ešte predtým, jak to vôbec hocikto vím, to tam bolo zvládnuté. Pán Kocan, určite vaša primárna téma nie je ako dostať ambulancie do regiónov, ale chcem využiť to, že vy ste praktizujúca lekár, čiže poznáte aj máte spolužiakov. Či platí to, čo hovorí pani Ciganíková, že stačí dať dosť peňazí a tí lekári tam proste pôjdu? Iba jednu vetu, ja som chcela povedať, že aj z predchádzajúcich diskusí zdravotníckých pýtať, že tí lekári českí chodia k vám akože českí, alebo Slováci, ktorí sú v Čechách a vracajú sa na Slovensko. To sú Slováci, študujúci v Olomouci, v Ostrave. To je super. Chodíme tam na veľtrhy, pravidelne, všetci riaditelia do nohy tam musia byť a starajú sa o to, aby sme tu mali tých našich, aby sme ich vrátili domov. Oni musia pochopiť, že zdravotníctvo sa mení a mne sa páči debata, keď mi mladý medic príde a rozpráva, že viete, tam je hrozne v tej nemocnici. Hovorím, a kedy si tam bol? No keď som mal 7 rokov, hovorím, OK, tak sa príď pozrieť teraz a ja môžem smele povedať, že za našej nemocnice ani jedno sa nehambím. Myslím, že niektorí to To je videli. tým cieľom, že vrátiť tých zahraničných Slovákov, ktorí odišli vlastne naspäť na Slovensko, hlavne teda lekárov, sestry a zdravotný personál. Áno, potvrdzujem, som bola teraz v Trstenej so synom, veľmi pekne ďakujem nemocnici Trstenej za pomoc, ale tuto mi Ľuboš Lopatka ukazuje, že aj Bory to robia a viem, že vzadu je, kde je Mirka Lapuníková, Banská Bystrica, nevidím ju, tak niekde to určite bola, lebo ona je všade a viem, že aj Banská Bystrica to robí. Normálne, že lovia vonku a vracajú jednak domov našich, ale zároveň ešte aj zo zahraničia prinášajú, ešte aj s prekladmi a tak ďalej. Čiže klobúk dole pred vami ľudia, že toto robíte. Ďakujem, škoda, že teda to nie je priamo riadenie zhora, lebo takto to má vyzerať. Videl som na slajde otázku, ktorá tam svieti už dlhšie a v podstate vyplývalo z toho, čo ste otvorili asi pred 15-20 minútami. Myslím, že Tomek bolo to meno. Skúsme to preskrolovať. Bola to taká modrá ikonka. Super. Spolúčasť pacienta je potrebná, nikto ale nevie, koľko v skutočnosti pacienti platia. Kto nám to povie? Na základe akých dát to chceme nastaviť? Kto sa toho ujme? No, Nech ja sa páči. vidím tie sťažnosti, takže ja si môžem povedať, že ku dnešnému dňu mám za výber poplatkov vstupu do subjektov v ambulancii viac sťažností ako za celý minulý rok. To, že si hovorí za to, že sa teda niečo deje v segmente a ja si dovolím už aj opakovane ministerstvu upovedomujem o tom, že robte niečo pre Boha, lebo ten ambulant treba doriešiť. Je pravda, že už z tých nemocníc bude a myslím, že tie problémy sme riešili a zase dobrá spolupráca s Martinom, našťastie zahasili plúcnu ambulanciu, ktorá v našom regióne chýbala. Ale nie je možné, aby ten pneumológ dostával tak vyzýve platby zo zdravotných poisťovní a mne v tomto celom absentujú pri týchto fórach a veľmi Čo si hovorila prvá, ja som nechcela, aby som bola vždy prvá, ale povedala si presne to, čo treba, áno, tie poisťovne. A ja chcem všetkých upozorniť aj kolegov, ktorí tu so mnou sedia, aj často počúvam od publika, že veď to musí niekto povedať, to musí štát zariadiť. Ja len chcem upozorniť, že keď niečo zariaduje štát, teraz máte výbornú príležitosť si predstaviť, čo to je štát. Hej? To sú tí nominanti tých politikov. Tomto Vlado Lengvarský tu vraj niekde bol, tak Vlado by vám vedel porozprávať, aké skvelé to je, keď to nastavuje štát, keď nejaký politický nominant, čo nevie, kde je sever, píše teda, aký má byť nárok, kde sú zákony, potom to dopadá katastrofálne. Čiže verte mi, nechcete, aby to robil niekto štát, ale chcete, aby to robili poisťovňa. To preto, lebo štát má v rukách legislatívu a má všetky peniaze v rukách. To znamená, ja poviem, milá poisťovňa, toto musíš pre tých poistencov doručiť a keď nie, nemôžeš mať zisk. Ak áno, dostaneš za to odmenu. Toto je jediná cesta, normálna, logická a žiadne také, že štát. A ešte k tomu, čo sa pán Tomek pýtal, myslím, že pán Tomek z Asociácie za ochranu práv pacientov, že? Pozdravujem vás, vidím vás. My sme napríklad hovorili o tom, že nárok pacienta sa bude deliť podľa diagnóz a tak ďalej. Dnes som presvedčená, aj návšteva u lekára by mohla byť spoplatnená tým spôsobom, že zo začiatku nech stojí, ja neviem, 3 €, potom 2, potom 1 s ochrannými limitmi, možnosť cez verejné zdravotné poistenie, ale pozor, keď je to tá pani, ktorá je babka nejaká, ktorá nemá príjem, alebo je to chronický pacient, tak potom by tam mali byť ochranné limity, ktoré by túto sumu znižovali. Toto je riešenie, ktoré by... Vám sa podarilo zodpovedať otázku, ktorú som chcel práve prečítať, že je 28 minút stará, takže doplním ju pre ostatných. Ktoré výkony alebo odbornosti by nemali byť v základnom balíku, alebo radšej platené priamo, alebo cez pripoistenie? Pán Lednický.
Ja sa stotožňujem s tým, že asi nie je možné robiť Úplne by ste zahodili debatu o minimálnom nároku. Toto je minimálny nárok. Dolinková. Ja si myslím, že sa o nároku nebavíme, iba by sme sa chceli o ňom baviť, lebo všetko a plnenie podmienok prevencie, pretože ak Na to nadväzuje táto téma, ale súhlasíte s pani Ciganíkovou s tou metodou? Skúste povedať jeden. A vy by ste si trúfli na takúto debatu ako jeden z možných kandidátov na ministra zdravotníctva za ľavicovú stranu? Myslíte, vyslovene túto debatu, ktorú sme teraz počuli, diskutovať o tom, aký materiál je už nadštandardný, aké materiál oni o tom myslia s lekárskou komorou. na to, že môže to byť dosť výbušná vec. Či si viete predstaviť, Nie, v závislosti od prínosu pre pacienta. Ale veľmi musím povedať, že som rada, že je Zuzka Dolinková v politike, aj keď je v Hlase. Ďakujem. Meníš to smerovanie správnym smerom, Zuzi, keď ťa tak počujem. Smerovanie hlasu. pani Pekáčeková? Ja keďže nie som politika, tak môžem tak hovoriť z iného cesta. Zase katalóg výkonov, odkedy ho nemáme zaktualizovaný a cenotvorbu. Kto je to zodpovedný za cenu? Keď vie za ten výkon, môže metodicky poradiť lekárovi, že toto si nedáva, lebo to není v súlade so zákonom. Počkaj, ani Borisove. To zase ako... Čím viac detí na Orave máme, tým viac ľudí tam žije a tým pádom sa nám zvyšuje demografická krivka, možno v jedinom okrese, v jedinej dedine v Rabče sa zdvíha demografická na Slovensku, takže buďme radi, že sa nám rodia 15 rokov. No správne, ja som chcela povedať 20. Nech sa páči. Ja si dovolím to len uzavrieť túto tému, že podľa mňa veľmi zložitý a komplexný. Sa budete aj, že ktoré sú tie zraniteľné skupiny. To sa bude Určite áno, ale To tiež vidím napríklad, keď je špecializačný stán a myslím, že A toto je presne dôvod, prečo niekto nenapíše ten cenník výkonov a tie ceny, lebo kým to nejaký ten úradník na tom ministerstve spíše a popri tom on má ešte, viete, šéfa a kamarátov a všetci takto do neho, že počuje, však toto je môj kamoš, daj tam vyššiu cenu, daj tam lepšie číslo a dobre, tak dám a čo za to. Toto tam bude prebiehať a keď konečne všetky tie tlaky, vplyvy prebehnú a napíše sa cenník, tak už dávno budeme niekde inde a bude to neaktuálne, vidť DRG. A toto jednoducho nie je preto cesta a cesta je jednoznačne, to je ten nárok. Nárok je všetko nad 300 eur pre normálne zarábajúceho človeka, všetko nad 300 eur je tvoj nárok, všetko do 300 eur je mimo tvojho nároku. Keď sa tu bavíme o kluboch, veď to aj dnes je nejako stanovené, že teda keď je to 90-ročný človek, tak mu nebudú dávať v tej nemocnici predsa nejaké titánové kluby, lebo to proste nemá zmysel. Ja neviem, čo tam ešte nemá byť, nemá tam byť plastické operácie, no ani dnes nie sú, hej, interrupcie ani dnes nie sú. Čiže ja si nemyslím, že vieme ísť úplne podrobne touto cestou, lebo ako náhle sa dámy opýtame odborných spoločností úplne pochopiteľne a ľudsky, tie odborné spoločnosti budú hovoriť, no všetko musí byť, všetko, však inak ľudia, však všetci umreme inak. No tak a je to pochopiteľné, lebo každý odborník bude chcieť pre toho svojho pacienta tú najlepšiu dostupnú zdravotnú starostlivosť. A sme na začiatku, zapoďme všetko všetkým. A na to fakt nemáme. Čiže musíme ísť do tej hranice nejak. Pani Pekáčeková, je uzavrieť. možno iba takú rýchlu, že bežne vo svete je to, že za iné veci, typu ako teraz na doske, alebo Toto je podobné veci, to sú toto iné je príjmy. chore, áno. Hej. Posledná veta, len doplním, to si pamätám, keď som bola v Banskej Bystrici na stáži, ja som bola strašne prekvapená, že nemocnice, keď sú určite aj ambulancie, to, čo poskytujú, za čo dostávajú peniaze zo zdravotného poistenia, tak za to si nemôžu brať príplatky. A napríklad aj tu by bol priestor, veď áno, máme nejaký štandard zo zdravotného poistenia, ale keď chce tá nemocnica a vie niečo urobiť navyše, či už komfort, alebo materiál, alebo čokoľvek, alebo konkrétny výber operátora, prečo to nedopria tej nemocnici a tomu pacientovi, ja tomu fakt nerozumiem. Detail. Naše nemocnice majú svalzové zložky, radiológia, laboratória, svoje, lekárne. Prečo nemáme svalzy rozdelené na intramurál a extramurál? To znamená, keď niekto vzorku pošle zvonku, z terénu, ambulant, prečo ho nemáme zaplatenú a ide nám z prospektívneho rozpočtu? Toto, jak mi vysvetľujú, a už poisťovne sa snažia niekoľkokrát a stále mi to dokonale nevedia vysvetliť. To potom mám si outsourcovať labak, čo je pre mňa výhodné? Vidím tu svojho bývalého šéfa. Inak by ste predpisovali veľa vyšetrení, ja ti to poviem. Plynule sme sa dostali k nemocniciam, takže máme posledných 20 minút, takže poďme si rozobrať AOSN-ku, ale začnem otázkou zo slajda, veľmi špecifickou. Chcem sa opýtať, či by nebol správny krok pre slovenské zdravotníctvo konečne vykazovať reálnu štatistiku infekcií v nemocniciach. Vykazujeme všetci nejako. A všetci, čo sme najlepší na svete, počujete, najlepší na svete sme. V tomto
tomto systéme. Proste, keby som mala peniaze, tak Také softvery existujú, to je tá prvá vec, ale Počúvajte, toto je otázka vedenia, veď myslím, že to boli Michalovce, ktoré toto Tak dajme slovo pánovi Lednicky. Dajme, prepáčte. No, prvom rade kolektívom, ktorý dosahoval v meraní spokojnosti zamestnancov najvyššie čísla. Pani Dolinková? Ja len tu tak zaraža, Práve, že... čak, ale tu sme najlepší. No veď preto je dôkaz, že to nefunguje. Neviem, pán riaditeľ povedal asi všetko naozaj, že treba si aj inštruovať. povedala, že existuje taký národný program prevencie nozokomiálnych nákaz a hygieny rúk, presne vráti sa do tých našich malých a podobné a práve sa na Martin, alebo Martin na... A môžem tie dáta sú... Môžem? Ja iba, že či tie dáta sú také zlé ešte aj po covide teraz pri tomto, lebo však tam sa všetci umývali si ruky. No a mali rukavice po väčšine, hej. Ako, to sa Ale že treba... tam bola tá prevencia tiež. My máme tak špecifické, máme hodnotenie riaditeľov výkonnostnými medicínskymi a nemedicínskymi kritériami a jedným z tými medicínskymi kritériami je aj dekubity, nozokomiálne nákazy. A ak mi tam píšu house numera, tak ja som z praxe človek, tak sa pýtam, prečo tam je taká halus, hej. Ale aby bolo pochopené, že prečo som niečo šepkal pani Ciganikovej, bolo to, že som jej naznačoval, že hovorí trošku viac ako iní respondenti a ona mi povedala, že túto poslednú príhodu infekcia musí povedať a že potom už bude rovnomerne rozdielovať čas, tak nech sa páči. Že už budem tichšie, som povedal, áno. Ja len chcem povedať, že keď toto počúvam, túto vetu okolo nozokomiálok, no tak poprvé treba to naviazať na financie, aplikácie, všelijaké plány a viete, čo ešte máme? Papier a laminovačku a dezinfekciu. A treba urobiť to, čo v Michalovciach, počujete, to je veľmi, že geniálna vec. Keď som bola v tých Michalovciach, hneď tam máte izby a na stolíku máte pre pacienta zalaminovanú kartičku, kde máte napísané milý pacient, keď vojde akýkoľvek zdravotnícky personál do izby, predtým, ako sa vás dotkne, si musí dezinfikovať ruky. Poďme za tých posledných 14 minút ešte si povedať teda niečo o OSN-ke, ale začnem konkrétnou otázkou ešte, ktorú by som rád doplnil na pána Lednického. Nemali by súkromné nemocnice spolufinancovať vzdelávanie lekárov? Výchova lekára stojí štát nemalé prostriedky. Čo máme očakávať teda od reformy nemocníc? Pani Dolinková, vaša strana to nepodporovala, tvrdila, že je to niečo iné ako to, čo priniesla pani Kalovská. Čo máme očakávať napríklad od Hlasu, pokiaľ by sa dostal k moci, pokiaľ by napríklad si zobral ministerstvo zdravotníctva, do akej miery bude chcieť modifikovať to, čo je už nakreslené? Zmeny na súdoch sa napríklad zdržovali a v tom zmysle, že sa dali nejaké prechodné obdobie. Vy budete chcieť niečo nejakým spôsobom pozdržať, lebo to podľa vás napríklad nestíhame aj v spojitosti s pánovi Kocanovi? ten zoznam nemôžeme 10 alebo 15, lebo sú to výkony, ktoré sú 40-50 takýchto výkonov na Slovensku, tak naozaj by mali byť centralizované. Keď budú mať tie nemocnice, teda aj tie... Doplnkové programy môžu mať určité úrovne, čiže ak je to dvojková nemocnica, môže mať... Ja tomu rozumiem, len ako chcete centralizovať, keď môžete Ja by som možno to tak ešte trošku, že keby bolo ministerstvo začalo tú komunikáciu minimálne rok dozadu s tými krajmi, s tými nemocnicami, tak sa možno prepracujeme na to a Ja vás len preruším, oni opakovane komunikovali, že to hovoria oni. Pred 2 mesiacmi. Ako ja hovorím, že áno, veď teraz boli, hej, teraz to bolo fajn, lebo videli, pochopili, možno videli aj tie priestory nemocnic, v akom sú stave, že, o čo by to ohrozovalo. Mne ide ešte o druhú vec, že ja sa potom ako tak budem pýtať, že kde vychovám potom tých lekárov pre ten terén, tých obyčajných pediatrov, všeobecných lekárov, lebo niekde na tom klinickom pracovisku sa musia vychovať. Pán Lednický. Ja by som povedal, my sme to na to narazili. OSN má ambíciu, aby sme centralizovali tie špičkové výkony. No ale problém nie je v tom, že by v Tastene bolo 5 neurochirurgií. My máme problém, že máme v Bratislave 5 neurochirurgií. Keď tam musíte tých lekárov nechať, aby ste tam mali ten doplnkový program, tým pádom vám sa nepresú ten cieľ toho. Ja ešte doplním, že keď chce štát odo mňa, že budem z tejto nemocnice mať jednotkovú úroveň, a chce, aby tam som robila nejaký ten doplnkový program typu následnej starostlivosti a paliatívne oddelenie, tak mi daj na to peniaze a ja to urobím. OK, veď musíme nastaviť pravidlá, sme za to. Ale nechaj mi tu aj lekárov, ale... No tak lekárov, áno, samozrejme. Len zase na mne odídu. Keď tam musím mať lekárov, aby som mala doplnkový program, tak tých lekárov tam potrebujem. A neodídu mi do tých vyšších centier. No nich tam totiž to už nezoberú, lebo bolo povedané, že tie nemocnice sú už... O čom je tá OSN-ka teda?
Pán Ladnický otvoril jednu zaujímavú tému, že máme 5 neurochirurgií v Bratislave. Ja toto počúvam od lekárov v Bratislave a chcem sa opýtať dámy, pani Cigániková, pani Dolinková, kto z vás, keby sedel na ministerstve zdravotníctva, by si trúfol pohádať sa so šéfmi tých neurológií, ktorí majú na všetkých číslo, vedia okamžite niekomu zavolať a vedeli ich presvedčiť, že majú byť traja, nie 5. Ja by som sa kolegov, ktorí... Možno nechám ešte pani Dolinkovú toto okomentovať, že či by si na to trúfla. A určite áno, s Jankou, že je to otázka manažmentu, proste dohodnúť sa s nimi. A dokončite, nech sa páči. Keď počúvam kolegov aj lekárov, súhlasím s tým, že problém je, že to nie je pomenované aj finančne, lebo to ročne. A kvôli tomuto tam bol lekár, a kvôli tomuto sa... Tak tento výkon by sa mal robiť inde a netreba sa toho tak báť. Budú sa robiť iné na tých nemocniciach, kde je dostatočný počet, tam sa zase podporia iné výkony. Chceli ste reagovať, nech sa páči? Ale ja nerozumiem okamžitú snahu, aby ju zrušil a presunul to na iné vyššie pracovisko. Napríklad Silvia si želá, aby zostali všetky nemocnice a žiadnu netreba rušiť. Že Silvi, povedz, nie sú všetky dobré? No, necháme reagovať pani Pekarčíkovú za jej hlavu. Pred chvíľkou, lebo ja už zabudnem, čo som chcela povedať v tej rýchlosti. Infekčné, pľúcne a x oddelení, zhruba 90 lôžok. To bolo prvé transformácia v roku 2011. Potom prešla návrat príchoda spoločnosť chcela, pridávame chronické oddelenia, lebo Žilinská župa si urobila tzv. Koncepciu rozvoja zdravotníctva v Žilinskom samosprávnom kraji, kým bude župa, tak si budem odfajkávať, že čo som urobila alebo neurobila. Veľmi jednoducho a človek lají rozvojný. Režia nám už veľmi intenzívne púšťa muzičku, tak len hlásim, že registrujeme to, viem, že náš čas vypršal, ale chcem to nejakým spôsobom uzavrieť a využijem na to otázku, ktorá bola najlajkovanejšia. Čo sa musí v spoločnosti stať, aby sa zdravotníctvo naozaj stalo prioritou? Prosím, je tá otázka a skúsme, že naozaj prioritou, lebo deklaratórne je to stále tak. A politici už hovorili pomerne veľa, tak ja by som na to nadviazal možno aj otázku, ktorá súvisí s tým, že nás čakajú voľby a naozaj krátko, 2-3 vetami, nepolitici, skúste nám povedať, do čoho treba politikov dotlačiť pred voľbami, aby nám slúbili, lebo oni pred voľbami slúbia oveľa viac toho, ako potom, keď o rok sú s tým konfrontovaní. Takže skúste 2-3 vetami povedať, do čoho treba politikov tlačiť, aby slúbili v oblasti zdravotníctva, aby bolo naozaj potom reálne prioritou. Pán Lednický. Dve veci, ktoré by som si ja naozaj prijal. Takže treba upratať a to by mali teda politici zakotviť. Pán Koca. Ja súhlasím. Čo by si prijali aktéri tejto debaty? Viem, že áno, nie nedáte, ale skúsme naozaj krátko, či si všetko toto viete predstaviť, napísať si do programu. Pani Dolinková. Viem si predstaviť všetko, čo tu odznelo. Politicky poviem, že súhlasím s tým, čo bolo v predchádzajúcom paneli, odpolitizovať zdravotníctvo, urobiť víziu na desiatky rokov dopredu, stabilita, predvídateľnosť a to financovanie je alfa omega. A ešte poviem, že zdravý sedliacky rozum nerobiť to zhora, ale zo spodu. Tak vám veľmi pekne ďakujem všetkým, že ste prišli sem k nám. Ďakujem pani Cigánikovej. Ďakujem za pozvanie. Pani Lednickému, pani Dolinkovej, pani Pekarčíkovej a pánovi Kocanovi. A príjemný večer ešte. Vidíme sa ráno opäť.